Snažíme sa na stanici zachrániť každú kvapku vody a vlastne zbierame vlastne dažďovú vodu z celej strechy a vlastne aj takto, čo tu vlastne padá z týchto nadjazdov a tá voda je potom využívaná na ďalšie splachovanie alebo polievanie v suchých obdobiach. A okrem toho, napríklad tuto máme takú dažďovú záhradu, ktorá vlastne umožňuje veľmi rýchly presak vody a vlastne sa snažíme zadržať čím viacej vody na tomto území, aby nám tie rastliny proste dlhšie vydržali bez polievania. Snažíme sa ako keby urobiť takú čím viacej ekologickú prevádzku celého kultúrneho centra, takže máme namontované solárne panely, ďalšie ohrievajú vlastne tiež vďaka slnku vodu. A potom chodia tu seniori, veľmi ako šarmantní páni, ktorí sa starajú o mestské včely. A okrem toho sa snažíme zvýšiť biodiverzitu v celom území, aby tu bolo vlastne menej tých invazných rastlín a vrátili sme sem trošku viacej ako keby rôznorodosti a staráme sa o tento park, ktorý vlastne teraz bol certifikovaný a má tu pečiatku, že je to prírodná záhrada.